Bežný život v dovolenkových destináciách nie je žiadny oddych. Tie bežné starosti má človek. Krásne veci zvyčajne trvajú len krátko. Aby sme si rozumeli, mám na mysli prázdniny a letné dovolenky. Kým väčšina z nás si slnko, pláže a more dopraje len niekoľko dní do roka, sú Slováci, ktorí si to môžu vychutnávať po celý rok. Paradoxne, oddychnú si práve vtedy, keď za nami zabuchnú dvere na lietadle. Slnko, more, pláže a palmové aleje. To všetko sa skrýva za stovkami kilometrov, ktoré sme ochotní precestovať len preto, aby sme zažili čaro nevšedného. Aby sme si vrátili za odmenu aspoň malý kúsok tej vzácnej energie, ktorej míňame počas roka často viac, ako je nutné. Aj vás niekedy na dovolenke napadne, aké by to bolo žiť v takejto destinácii po celý rok? My sme jednu Slovenku v Taliansku našli, no ako sama hovorí, život v dovolenkovej destinácii pre ňu rozhodne žiadnou dovolenkou nie je. Turisti, keď sem prídu na dovolenku, oni celý čas sú na dovolenke, nemusia upratovať, varia minimálne a nemajú také tie povinnosti každodenné, kdežto ja chodím do práce. Ja v lete pracujem s turistami, ktorí sem prichádzajú a častokrát mi turisti povedia, je vám sa dobre žije, pretože ste pri mori, chodíte stále k vode, stále sa kúpete, ale nie je to pravda. Mám rodinu, musím sa starať, ako upratovať, variť, žehliť, nakupovať, čiže tie bežné starosti má človek stále, či žije pri mori alebo nie. Paradoxne tak pre Jarku a jej rodinu začína dovolenka až vtedy, keď sa sezóna v dovolenkovej destinácii končí. My v októbri ideme niekam k moru, aby sme naozaj nikoho nevideli, boli len my spoločne teda ako rodina a mohli sa okúpať, pretože aj keď idem k moru v lete, tak je to o tom, že teraz mám hodinku, ideme, okúpeme sa a zase musíme ísť niekde inde, pretože máme nejaké iné povinnosti. O tom, že Jarka skutočne nemá času na zvyš, svedčí aj fakt, že je v Taliansku jednou z len dvoch Sloveniek, ktoré majú špeciálny certifikát na sprevádzanie mesta Rím. Po svojej 20-ročnej praxi patrí medzi tie najlepšie. Boli sme zvedaví, ako vyzerá zákulisie takejto úspešnej slovensko-talianskej rodiny. Ak by ste však čakali ukričanú domácnosť, nedočkali by ste sa. Môj manžel je trpezlivý, môj manžel toleruje aj to, že teda som cudzinka, že musím sa vracať stále domov, že mám veľmi pevné korene teda na Slovensku a že mám tam rodinu. Stretli sme sa v jednej reštaurácii a vtedy sa nechcela so mnou ani rozprávať. Bola dosť odmeraná. Teraz je už ale jasné, že to, čo sa zdalo byť nemožné, je dnes realitou už dlhoročne fungujúceho manželstva. Rokmi dokonca opadli aj inak celkom značné rozdiely v mentalite. Život so Slovenkou je normálny. Keďže sme už viac rokov spolu, nie je v tom nič iné. Jednoducho sme našli spoločnú cestu. Napriek tomu ale Jarka tvrdí, že aj keď má oporu v rodine, pre Talianov je stále cudzinka. A cudzinec to má v zahraničí skrátka vždy o niečo ťažšie. Kto sa vydá alebo rozhodne pre život v zahraničí, tak ja si myslím, že vôbec to nemá jednoduchšie. Pretože žiť ako cudzinec v inej krajine znamená, že sa musí oveľa viacej prebíjať, oveľa viacej sa snažiť, aby si tam našiel to svoje miesto, to svoje uplatnenie, aby si vybudoval ten život taký, aby bol spokojný. Možno aj preto Jarka chce, aby bol jej syn doma v oboch krajinách. A tak ho učí nielen láske k Slovensku, ale aj k slovenčine. Neviem si predstaviť, že by som môjmu vlastnému synovi mala povedať ľúbim ťa po taliansky. Marko teda dostal do vienka dva jazyky a dnes sa nemá problém dorozumieť nielen s nami či Talianmi, ale ako sa hovorí, ani s tým najvyšším. Anieličku, strážničku, opatruj dušičku, aby bola čistá pre Ježiška Krista. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.